Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že v stánku Volkswagen sa nič nedeje. Pritom je to jedna z najbohatších expozícií. Začníme od najmenšieho. Volkswagen nám ukázal sériovú verziu elektrického Upu, na ktorý sa môžeme tešiť. A toto auto existuje už aj v užitkovej verzii. Aj tu sme videli. Ale podľa mňa najväčšou svetovou premiérou je Golf Sportsman. Auto, ktoré je svojím spôsobom následovníkom Golfa Plus. Je to blízka predprodukčná verzia a človek by si mohol povedať, no tak čo? Je to nejaký Golf so zvýšenou strechou, ale tu je tých zmien podstatne viac. Vďaka platforme MQB mohol narásť rázvor bez vážnych technických zásahov o 50 mm a to by sa malo prejaviť na vnútornom priestore. Práve to, že je to koncept, môžeme posudzovať podľa prístrojovej dosky, ktorá je nejakou zmiešaninou passatovskej prístrojovej dosky a tej golfovskej. Uvidíme, ako to bude v sériovej verzii. Čo je však už na prvý pohľad jasné, veľa priestoru nad hlavou, ale vďaka tomu veľkému rázvoru môžeme nájsť veľký vnútorný priestor aj na zadných sedadlách, ktoré sú posúvateľné o výrazný kus dopredu. Píše sa o 5 cm, ale podľa mňa je to viac. A hlavne sú ľahko posúvateľné. No a najväčším zázrakom, čo sa na prvý pohľad nezdá, je batožinový priestor. Mne sa osobne toto auto koncepciou páči, pretože nevyzerá tak veľké, aké veľké je. A predstavte si, že po vhodnej manipulácii s dvojitou podlahou môže mať tento batožinový priestor takmer 500 litrov. Myslím, že nejakých 490. Konečné čísla sa dozvieme. Ale asi najväčšou výhodou tohto auta je výška nad hlavou vzadu a pohodlie sedenia. Toto je kompakt, ktorý je pre 4 dospelých a nie pre 2 malé deti vzadu. Zároveň to nie je posledná novinka Volkswagenu. Pretože je tu Golf E. Je to plne elektrické auto s dojazdom 130 až 190 km. Je nabíjateľné aj z 230 V zásuvky a na prvý pohľad ho môžete spoznať nie podľa grafiky svetiel, ale podľa žalúzií, vylepšenej aerodynamiky, aerodynamických diskov. A je to opäť auto, ktoré už dnes môže jazdiť po cestách. Ale nie je to novinka, ktorá by ma tu chytila za srdce, pretože tu vám teraz ukážem Golf R. Auto, ktoré chce zmeniť povesť Volkswagenu o rýchlych hot hatch. Je na to niekoľko dôvodov. Golf R bol vždy rýchly, ale hovorilo sa, že to nie je ten najzábavnejší hot hatch. Nebol to vždy ten hot hatch, za ktorým by išli tí ostrí priaznivci. No a keď sa naň pozriete, tak ani toto na križovatke nikomu nepovie, že je to bomba, ktorá zvláda stovku pod 5 sekúnd. V podstate, keď už som pri tej bombe, Golf R je niečo také, ako bomba pod sedadlom, keď vám dá niekto bombu pod auto. Nechce, aby to bolo na prvý pohľad vidieť. Akurát, keď si sadnete do týchto sedadiel, zistíte, že sedíte v ostrom aute. Ten posed je výborný a necítim sa, že by som bol nejak extrémne vysoko. A čo je asi najpodstatnejšia zmena v R-kovom aute? Žiadna DSG-čka. Áno, je pravda, že Porsche ukázalo v GT3, čo dokáže dvojspojková prevodovka. Lenže sú zákazníci, ktorí chcú mať šaltpáku v ruke a nový Golf R im to v takejto verzii umožní. No len tak na okraj, má pohon všetkých 4 kolies a už sa teším, keď ho vyskúšam.